Videli sme to a jak, ja som videl. Videli sme veľmi peknú prácu. Pes išiel s nasadením celú stopu. Ukázal, že má dobrý nos, nemal problémy v podstate na lomoch. Dnes veľká škoda, veľká strata bola predposledný predmet, nám neoznačil pes. V podstate môžem povedať, že na dvoch lomoch bolo menšie overenie. Malý problém bol pri predmete v oblúku. Tak, ale ideme od začiatku. Našľap bol veľmi pekný. Pes vyšiel v smere s nízkym nosom, rovnakým tempom. Po predmet bola práca bez straty. Predmet nám pes označuje rýchlo. V smere pekne od predmetu po prvý lom. Na úseku boli trošičku malé neistoty, boli tam nejaké také koľaje. Hore pri stĺpe nám pes spravil malé koliesko okolo seba, avšak potom pokračoval sám bez problémov, bez pomoci. Prvý ostrý lom pes označil, vypracoval veľmi pekne. Po ostrom lome úsek bol, môžem povedať, že istý oblúk, lom do oblúka, trošičku lepšie by mal byť celý oblúk vypracovaný, nebola tam chyba, hej. Proste maličko istejší prvý vchod do oblúka, predmet bol pekne, len trošičku by mal byť presnejšie medzi nohami. Po predmete nám používal pomocný foil, ktorý pes vyštartoval. Dopracovanie oblúka bolo v poriadku, lom z oblúka čistý, úsek, štvrtý úsek bol v poriadku, prekríženie pes nám mierne hlavou do strany poukázal, ale prešiel bez chyby. Druhý ostrý lom nám pes trošku overil, úsek, výjdenie z toho úseku, z toho lomu do úseku bolo v poriadku. Druhé kríženie takisto nebolo problémové, už bolo čisté. Po predmet bola v poriadku práca, predmet označuje pes v smere, v poriadku. Po predmete na úseku bolo menšie zastavenie, hej, do strán, pes na pol metra o niečo si tam overil. Piatý lom bol veľmi pekný, čistý, ako aj celý úsek, bez problémov. Predmet na tomto úseku bol čiste označený. Predposledný lom, šiestý lom, bola maličko presnejšie, by som si ho prial vypracovať. Celý úsek tam už bol kratší úsek, na ňom bol predmet, jeden predmet označený veľmi pekne, čisto. Posledný lom, tu sme videli peknú prácu, avšak na poslednom úseku bol predmet, boli dva predmety, jeden pes neoznačil. Druhý bol veľmi pekne vypracovaný. Dnes celkovo veľmi dobre, 93 bodov. Wow! Gratulujem, super! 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 Hej, halo, halo! Manželka ťa. Super, papo!